Dobrý večer, sledujete správy na programe Rádio televízie Stará Pazova. Je štvrtok 18. apríla. Predsedníčka zhromaždenia Srbska Ana Brnabičová vyhlásila, že sa rozhodla akceptovať všetky žiadosti opozície zhromaždenej v koalícii Srbsko proti násiliu a NADA. Precizovala, že sa všetky pozostávajúce lokálne a belehradské voľby realizujú 2. júna. Brnabičová dodala, že lokálne voľby vypíše v nedeľu. Na tlačovej konferencii v republikovom parlamente Brnabičová dodala, že tieto žiadosti opozície budú potrebovať aj zmenu zákona o lokálnych samosprávach. Uzavrela, že rozhodnutie o usporiadaní volieb schválila po konzultáciách s prezidentom Vučičom. Prezident Aleksandar Vučić dnes v Paláci Srbska prijal poverovacie listiny novovymenovaných veľvyslancov. Najprv prijal nového ambasádora Spojených arabských emirátov Ahmeda Al-Menhalia a po ňom aj diplomatického zástupcu Maltézskeho rádu Francesca Maria Amoruza. Obom zaželal veľa úspechov počas ich mandátu. Podpredseda vlády a minister financií Siniša Mali je na trojdňovej pracovnej ceste vo Washingtone. Pricestoval dnes, kde mal prvé stretnutia v rámci jarného zasadnutia Medzinárodného menového fondu a Svetovej banky. Stretol sa s vedením týchto inštitúcií aj s početnými investormi a predstaviteľmi medzinárodných ratingových agentúr, s ktorými hovoril o ekonomickej situácii v Srbsku, o makroekonomických ukazovateľoch investovaní a očakávaniach v nasledujúcom období. Dnes sa začali práce na rekonštrukcii asfaltu na ústrednej križovatke v Starej Pazove, ktoré budú prebiehať v nasledovných 10 dňoch. Bude sa robiť v etapách, takže premávka v strede mesta nebude úplne zastavená, ale bude prebiehať spomalene. Z tých dôvodov patriční apelujú na vodičov, aby používali alternatívne smery, totiž aby neprechádzali cez sám stred Starej Pazovy. Potom, ako bola uzatvorená verejná výzva na prihlasovanie sa rodičov, ktorí majú záujem o získanie bezplatnej autosedačky pre svoje dieťa, ktoré sa narodilo v termíne od 1. apríla do 31. decembra minulého roku, dnes vo veľkej sále Bielej budovy boli sedačky udelené rodičom zo Starej Pazovy a Golubiniec. Zajtra je rovnaká akcia naplánovaná v Nových Bánovciach a v Dome kultúry od 13. do 14., kde si autosedačky môžu prevziať rodičia z Nových Bánoviec, Starých Bánoviec, Belegišu a Surduku. Ešte zajtra bude na Starej evanjelickej fare otvorený Second Hand Bazar. Organizujú ho členky oltárneho krúžku Žien Tabita. Je to už 32. bazar, kde za symbolické ceny je široká ponuka dámskeho, pánskeho aj detského oblečenia. Bazar je otvorený od 14. do 19. hodiny. Pred nami je víkend bohatý na kultúrne udalosti a na nedeľu 21. apríla v divadelnej sále v Starej Pazove o 19.30 začne sa folklórny večierok s názvom Rozprávala mi stará mama. Na pódiu sa okrem členov spolku Hrdinu Janka Čmelíka predstavia hostia zo Selenče zo spolku Jána Kolára. Vstupné je 300 dinárov. Zajtra bude polooblačno, no bude prevaha slnka, oblakov pomenej. Teplomer ráno ukáže hodnoty len od 1 až 3 stupne Celzia, po maximálne denné teploty 14 až 16. Cez deň bude mierny vietor zo severozápadu, večer už bude fúkať premenlivo z viacerých strán. A týmto končíme dnešné správy. Ďakujeme za pozornosť.